Príjemné popoludnie, vážení občania, vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Vážení spoluobčania, už tento piatok, 13. mája, zavítá na námestie Slobody Festival zdravia, ktorý má pre vás pripravený atraktívny program. Každý, kto sa zastaví v zdravých zónach, získa mnoho cenných informácií o zdravotnom životnom štýle a svojom zdravotnom stave a rady, ako sa o svoje zdravie správne starať. Vstup je bezplatný. Obchodná akadémia a mesto Sereď vás pozývajú na knižné hody, ktoré sa uskutočnia v stredu 11. mája na námestí Slobody v čase od 10. do 16. hodiny. Študenti obchodnej akadémie v Seredi vám prostredníctvom živej knižnice predstavia obľúbené knihy. Program knižných hodov obohatia svojimi vystúpeniami deti, žiaci a študenti našich škôl. Počas celého dňa sa deti môžu vyšantiť na skákacom hrade a o 15. hodine je pre deti a dospelých pripravené divadelné predstavenie Gulliverov denník divadla Hotela Mária z Banskej Bystrice. Na lavičkách v parku na námestí Slobody si môžete posedieť s príjemným spoločníkom, akým je v živote človeka dobrá kniha, a zároveň si knihy zobrať do svojich domovov. Vážení občania, sereckí rybári tak ako každý rok organizujú tradičné rybárske preteky. Pozývajú vás na 21. ročník veľkých rybárskych pretekov, ktoré sa uskutočnia v sobotu 14. mája na ramene v Hornom Čepeni. Príďte povzbudiť pretekárov z celého Slovenska. O dobrú náladu sa postará skupina Zenit a moderátor Ivan Binďo Bindas. Rybári sa tešia na vašu návštevu. Retro Café na námestí Slobody vás pozýva na šanzónovo-jazzový koncert, ktorý sa uskutoční 28. mája o 19. hodine v Retro Café. Spev Katarína Koščová, na klavír hrá Daniel Špiner. Vstupné je 8 eur. Predpredaj vstupeniek je v Retro Café. Personálna agentúra Largo EU ponúka voľné pracovné miesta v automobilovom priemysle v Zavare na pracovnú pozíciu, vodič vysokozdvižného vozíka a operátor vo výrobe. Práca je vhodná pre ženy aj mužov vo veku od 18 rokov. Pracuje sa na 3 smeny, jedná sa o prácu na pracovnú zmluvu. V prípade záujmu kontaktujte bezplatné telefónne číslo 0800 800 019. Mesiarstvo Delikatesy na Svetelnej križovatke vás srdečne pozýva na akciový predaj. Z ponuky vyberáme kuracie stehná kilogram za 1,29 €, bravčové karé bez kosti kilogram za 3,99 €, bravčové stehno kilogram za 2,99 €, mlieko polotučné za 30 centov, vykostené kuracie stehná kilogram za 2,99 €, kuracie prsia kilogram za 3,99 €. Akcia platí dnes a zajtra. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 10. mája na sledovanie dokumentu s názvom Príbeh lesa. Začiatok predstavenia je o 19:30 minúte.